Čaute lidi, chcela som vám takú vec povedať, ale neviete, čo vás čaká. No, chcela som vám povedať, že od Toka Boka už nebudem točiť proste na YouTube, lebo to je taká, lebo ja chcem aj iné video proste robiť, nie len o takých Tokabot a tak. Ale ešte sa uvidíme v nejakom diele z Tokabot, ale neviem, či je to dobrý nápad ešte robiť. Tak musíte sa so mnou proste rozlúčiť, ale chápete, že ja si nikdy nevymažem svoj YouTube kanál a proste budem len natáčať Roblox a nejaké iné hry, lebo ešte budeme niečo natáčať, ale no, tak čaute.